Možno to tu poznajú, vedia kady, kudy, tudy. Tak takéto nádherné výhľady máme z Černej Skaly. Zase kamera? Kamera na cestách. Audio, video, text? Bali Parabáš? Nejaký sprievodný, môžeš povedať, Milo? Bali Parabáš. Co máš dobre v tom hrnku? Mám tam výborný citronový čajík, výbornú kvalitnú chlorovú skalickú vodu, ešte výbornejší, kvalitnejší citrón z Teska a najkvalitnejší med skalický a to všetko zmiešané a z toho je takáto parádna dobrota. Super. Pastovaný med? Ne, víš kam chodím pro med? Jak býva Milan, tak o jednu ulicu výšej, nevím jak sa volá, o jednu ulicu výšej, tam jednej pani. Romančíková, tuším. To je Obráncov mieru, to byla kedysi, ne? No toto som zrovna nepotreboval do komentáru o Černej Skale, o obráncoch mieru, o mede. Áno, nevadí, co už. Je to tam.